Vítajte u nového videa z hry Minecraft. Teraz som si tak všimol, že to je taký nový update, alebo neviem, ale to je taká nová púšť. Čo je tu? Novinky. Nové zázraky Overworldu. Vydanie jar ožíva a prináša viac dôvodov pri prieskum blízkeho aj vzdialeného okolia. Teplý vietor sa prehnal biomami a priniesol nové varianty tvorov, zvuky, prostredia a svieže rastliny, ktoré môžete objavovať. Spriateľte sa s húňatými prasiatkami. Objavujte, to už ma nezaujíma, objavím to sám. Kam, ale tie húňaté kamo? Nedošiel mu môj server. Teraz nevšimajte, že otváram pitíčko. Kam, a ten nový update ma brutálne prekvapil. Dobre to chutí taká jedna vec, čo teraz pijem. Takže. Zatiaľ tu nič takého nového nevidím, ale to asi uvidím v iných biomoch. Pretože nemám kamo. To furt nevyrastú. Pre toto video by som si akoby mohol pripraviť takú viac zaujímavejšiu tému, ale neviem prečo. Sa mi nechce. Moje psy sú v poho, všetko je tu v poho. Ja by som asi takedy mal ísť preskúmávať. Asi idem preskúmávať. Idem preskúmávať doly. Idem proste do dolu. Keď ma tam zabije taký creeper, tak ja sa naserem a bežím preč. A vykraftí si možno aj nový krompač, keby tak. Už nechcem vypiekať ten stone. Už nie. Chcem si vykraftiť krompáč, možno aj... Kraftím si krompáč. Možno aj železný meč, keby náhodou. Ja si asi vykraftím železný meč. Neviem, prečo mňa zase brutálne láka. A neviem prečo, ale železný meč proste dobrá obrana je dobrá výbava. Môžem ísť húru do dolu, takže... Tan tan tarararan tan tan tararan tararan taran tan tarararan taran tan tararan tan tan tararan tan tararan tarararan. Kamu vylez. Tarararan tararan tan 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 tarararan tan tan tararan tan tarararan tarat. Ja si tu pripravím tie torčky, presne tak. Ja neraz vstupujem počas dosť... What the... Nemám raz zistené priestory v Minecraftu. Čo? Skade? Haló? Toto som malom zomrel. A to bol iba jeden skeletón. Takže neviem, čo ešte môžem čakať. Aspoň, že mám aspoň takú zásobu dreva. Inak by som nevyliezol ani na jeden šuter. Ale to keď ma zabil skoro skeletón, tak neviem, čo sa ňou môže spraviť Enderman. Sa bojím doslova. Ale som silný, to dokážem, nie? Dúfam. Kam ja sa odteraz dolu budem báť, hej? Ja som si väčšinou robil tak v mojom domčeku takú dieru, kde som proste robil caveky a tak. A odteraz teraz brutálne. Kámo, to je taká žila uhlia. Kámo, to je obrovská žila. Kámo, to čo je? To je maximálne strašne veľa uhlia. Kámo, to je... To čo je? To úplne veľmi veľa uhlia tu je. Ale to všade je uhlie! To čo je?
Ok, to už bude koniec, že? Hej. Podlahu si uhlovu nechám. Započuť skeletona. Čo? To už keď sa ja bojím skeletonov, tak neviem, čo sa dnes spraví Enderman. Už to takto hovorím, hej. Dopredu, pretože skeleton, keď ma už takto drtí, tak to není dobré do budúcna. OK. Nehovorím, že to ide nižšie. Kámo, to čo je? What's that? Jestli tu proste zničím krompáč iba na uhlie. Tu už mám za chvíľku aj stack uhlia. Ako keby ja nehovorím, že to je zle, mne sa to páči. Pretože ja rád, no nie že rád uhlie, ale... Keď tu bude ďalšia vrstva... OK, už som sa zlakol. OK, nie je ďalšia vrstva, není. A to je hromada uhlia, ale že... OK, proste nikto nebude ďalšia vrstva. To čo je? To sa úplne rozlieza, to je jak Venom. Kameň, nenávidím odteraz uhlie. Ja si toto vyťažím, hej, toto poschodie a kašlem už na toto uhlie ostatné. Alebo aspoň raz, no raz, dva. Mám stack, stačí mi. Takže pekne vystávam tam, kde som mal byť a kde budem. Hore. Keď som semka vlastne prišiel? Ryb, ja som zabudol, keď som prišiel. Budem sa radiť torčkami. OK, tu idú torčky dole. Tady to, výbor. Teraz sa pripravím, že tu môže byť aj noc. Teraz sa musím pripraviť na všetko. Ja som to vedel. Začína pomaličky noc. No nezačína, ale proste... OK, 64 uhle je dobrý úlovok z prvej. Ja skanárni. Počkaj, ja môžem ísť logicky. Už začína pomaličky, už sa tak stmieva proste. Neviem, kam išli moji rodiči, oni sú už hľadám hodinu preč. Tak neviem. Hej. Ale tak aspoň možno točiť video, nudím sa. Chápete? Tak... Ja sa teraz bojím, že proste mi nabehnú do videa proste... Bude to buď ako keby off-screen video, alebo tak. Proste sa toho bojím. Alebo toto už môže byť koniec videa. Iba 8 minútové, ale proste v pohode, hej. Toto je už také iba kratšie video, hej. To som iba si chcel tak ako keby zahrať. Na chvíľku, aby som išiel do jaskyne, takže asi ahoj, hej.